Píše. Prechádzajúce po brehu jazera blízko nášho hotela som náhodou našla zvláštnu plávajúcu loď. Moje prekvapenie bolo veľké, keď som zistila, že ide o gitaru. A ešte väčšie bolo, keď som na nej našla vyrité meno. Diego Bustamante. Áno. Je to pravda. Tá sprostania Roberta zahodila moju gitaru do vody. A zvláštne je, že jediný, kto tam bol, si bola ty, Roberta. Vítaj v zlatej klietke, Roberta. Ale. Toľko som čakal na túto chvíľu, ale nakoniec predsa len prišla. Aká náhoda. Ja som ťa tiež čakala. Nemám ten pocit. Zo začiatku som bola nervózna, ale to iba preto, že som ešte nebola z očí v oči mentálne chorému. Ty si len ockov chlapček. A ja sa takých malých chlapčekov nebojím. To nerobíš dobre, pretože ja vždy, počúvaj ma, ja vždy dosiahnem, čo chcem. A to, čo chcem v tejto chvíli, je, aby ťa vyhodili zo školy. Po dobrom alebo po zlom, je mi to jedno. Ani po dobrom, ani po zlom. V žiadnom prípade neskončíš tento ročník. Čo ty na to, Záhadná novinárka z 5. ročníka. Počúvaj ma, ty hlupák. Keby som chcela o tebe niečo uverejniť, nepísala by som o tvojej gitare. O tebe sa dajú napísať oveľa zaujímavejšie veci. A ak ma budeš otravovať, dokážem ti to, rozumieš? Túto školu nedokončíš. To sa ešte uvidí. Čo sa tu deje? Iba som sa tu stretol s priateľkou. Dobrý Pán deň. Bustamante, čo vy robíte medzi ľuďmi z vidieka? Ja som Roberta Pardová. Som spolužiečka vášho syna. Už viem, že nie je celkom normálny, ale nebojte sa. Dám na neho pozor. Stalo sa niečo? Neviem. Prečo sa nespýtate Diega? Nič sa nestalo, otec. Poďme, máme ešte prácu. Tešilo ma, Roberta. Aj mňa. Ojsť? Nech sa páči. Toto je dôkaz, že Roberta to nemohla byť. Evidentne to bolo len hlúpe nedorozumenie. Nie, nedorozumenie nie. Bolo to falošné obvinenie. Pán riaditeľ, ja som ju videl. Dobre, možno, že Thomas zle videl, alebo videl niekoho podobného. Neklam, Diego. Povedal, že videl mňa. Som si istá, že to bol plán vás dvoch. Počkaj, prečo by sme niečo také robili? Aby ma vyhodili zo školy. No počkať, prosím, mládež, už nediskutujme. Áno, nechajme to tak. Konec koncov, peňaženka sa Akože našla. nechajme to tak. Nie, figu borovú, prepáčte. Slečna, Chcem prosím. ospravedlnenie. Dobre, moje ospravedlnenie. Spokojná? Nie. Nie. To nestačí? Chcem verejné ospravedlnenie. Čo? Prepáčte, pán riaditeľ. Dovolíte na minútku? Alicia, nevidíte, že mám prácu? Ale toto je veľmi naliehavé. Čo sa deje, Alicia? Ochrankári pána Bustamanteho sú vonku v aute. Dobre, počkajte chvíľu, prosím, hneď sa vrátim. Počkáme. Pozri, Roberta. Tento raz si sa zachránila. Ale toto bola len ukážka, aby si vedela, čo Diego. ťa čaká. Diego, radšej to nechaj tak, môžu nás počuť. Nechaj to Poď tak. preč. V jednom máš pravdu. Toto je ešte len začiatok. Si úbožiak. Chcel by si, aby ťa tvoj otecko chránil, ale jediné, čo robí, je, že ťa ponižuje tak, ako dnes. O čom to rozprávaš? Nebola si tam. Ja nie, ale tu, môj milý, klebety lietajú. Aby si vedel, celá škola o tom hovorí a vysmieva sa z teba. To nie je pravda. Diego, nepočúvaj. Tomás, nestaraj sa. Diego! Nikto sa zo mňa nevysmieva. To si len ty myslíš, frajer. Veľa ľudí už boli brucho z toho, ako sa z teba smejú.
Hej, Diego, nie je to náhodou jeden z ochrankárov tvojho otca? Pusti ma. Diego, poď sem. To nie je možné. Čo tu ten robí? To je jasné, nie? Určite prišiel dať to auto riaditeľovi. Asi to bude cena, ktorú musíte zaplatiť, aby Buď mlčal. ticho. Hnusíte sa mi, ste všetci rovnakí. Jeden horší ako druhý. Roberta, môj otec by niečo také neurobil. Ale čo? Zobud sa, ty bábka bez mozgu. Vieš, ako mi je ľúto, že ja nepíšem tie anonymné odkazy. Toľko sa dá povedať o tebe a tvojej rodine. Buď ticho! Ste príkladom korupcie. Sklapni! Nestaraj sa do mňa ani do mojej rodiny. Už som ti to povedala. Toto je iba začiatok. Mňau! Mňau! Počuj. Myslíš si, že tvoj otec dal naozaj to auto riaditeľovi? Nech sa páči, Diego. Chcel by som využiť toho, že sme tu všetci spolu, aby som sa ospravedlnil Roberte. Neukradla moju peňaženku, bezdôvodne som ju obvinil. Aby si videla, že nič proti tebe nemám. Priniesol som ti darček. Príjmite to, Roberta. Dúfam, že medzi nami nezostane nič zlé. Výborne. Bravo! Pekný čin, Diego Bustamante. Veľmi pekný. Mládež,